Vy sa vyjadrujete pohoršenie nad tým, ale ja vám pripomeniem vašu minulosť. Vy máte takisto vzťah s Zlatým padákom aj vo vašom rezorte. Ja vám chcem pripomenúť roku 2006. Dvaja najbližší spolupracovníci, ktorí aj dnes pracujú na ministerstve financií, vy ste im dali odškodné, bolestné, pretože skončili prácu v štátnej správe, dohromady 600 000 korún. Keď ste prišli minulý rok v júli na ministerstvo financií, po troch dňoch ste s rozhorčením skonštatovali, že sme dali odmeny pracovníkom ministerstva financií 400 eur na hlavu. Porovnajte si 600 000 korún dvom ľuďom a 400 eur na hlavu. My sme odmenili 50 ľudí, vy ste to istou sumou, ktorý vy dvoch. A to ste samozrejme nemali ešte žiadny problém s tým, pár mesiacov na to v decembri, dať odmeny na ministerstve 2,5-krát vyššie ako my v júni, to znamená 1 000 eur na hlavu. A toto je priestor. Hovoríte nezmysly. Hovoríte nezmysly. Nemám tu podklady o tom, akým spôsobom ste plýtvali a rozhadovali na ministerstve. Na všetko, na čo sme len siahli. Lyžičky, vy za jednu lyžičku ste schopní zaplatiť 1,8 eura, ktoré stojí 50 centov. Na všetko možno, na papieri. Ministerstvo financií za ministrovania pána Počiatka a za štátneho tajomníka pána Kažimíra urobilo dokonca to, že z metódy, ktorá všade vo svete slúži na znižovanie nákladov a úspory, urobili zlatú baňu a plýtvanie. Centrálne obstarávanie. Oni si centralizovali centrálne obstarávanie napríklad na kancelársky papier, na ministerstvo financií. Nakupovali ho aj pre iné rezorty. A viete, aký bol výsledok? Že centrálne ho nakupovali drahšie, ako ho predtým nakupovali rezorty. Čiže pán Kažimír. Ja vám hovorím, to je pre mňa taká nehoráznosť, pán kolega, že čo sa týka zamestnanosti na ministerstve financií, čo sa týka rozdávania odmien, ja tu teraz nemám podklady, pretože vytiahne pán Kažimír tému, ktorá s tým absolútne nesúvisí. Ja nemám podklady, aby som na to reagoval, ale ja si ich kľudne donesiem o tom, ako sa odmeňovalo za ministra Počiatka. Pár ľudí, ktorí boli najbližší jemu a štátnemu tajomníkovi, inkasovali viac ako 50% odmien. Nehovoriac o peniazoch, ktoré ste dávali na školenia, mediálne tréningy, ktoré mali slúžiť všetkým zamestnancom, slúžili pánovi ministrovi Počiatkovi a pánovi štátnemu tajomníkovi Kažimírovi. Ale ja by som vás chcel vyzvať, aby sme sa vrátili k téme, pretože ak sa budeme baviť o miere korupcie za vlády Roberta Fica a za vlády Mikuláša Dzurindu, čo tu otvára teraz pán Kažimír, nech sa páči. Rekordné úrovne, nikde na svete nerastla korupcia tak, ako rástla za vlády Roberta Fica na Slovensku. Minister, kedy zverejníte zmluvy z čias vášho pôsobenia? To znamená roky 2002 až 2006. A oni sa pripravujú, celé mesiace sa pripravujú. No tak ako keď ich zverejníme, určite sa ako potešíme a budeme mať ako informácie aj o vašom pôsobení. A to, čo tu neustále otravujete vzduch s tou korupciou, pozrite si stránku Demagog.sk, tam vás už usvedčili z toho, že nehovoríte pravdu. Dobre, už nechoďte do osobných útokov, zastavím telefonické hlasovanie. Pán Mikloš, môžete ešte krátučko reagovať a môžete si to dopovedať v ďalšej nejakej našej relácii. Ak hovorím o raste korupcie, tak hovorím o svojich subjektívnych pocitoch, hovorím o medzinárodných rebríčoch, ako je napríklad rebríček Svetovej banky, alebo ako je napríklad rebríček Svetového ekonomického fóra, kde sa Slovensko umiestnilo počas vlády Roberta Fica v korupcii na 133. mieste zo 135 hodnotených krajín. Ďakujem, to sú záverečné slova našej relácie. Toto nie je môj názor. Tu sú výsledky 6795, pán Kažimír 3999, pán Mikloš. Nech sa páči, som veľmi rada, že ste prijali pozvanie do našej relácie. Bola dynamická, až tak trošku veľmi rýchla. Verím, že príjmete pozvanie aj na budúce. Peknú nedeľu vám, pani, ešte želám. Zostaňte potom aj na otázky, ktoré nám posielali televízni diváci na web. Vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť.